Takže čaute, čaute, moje meno je B-Boy Bios a keďže je taký predvianočný čas a mnoho ľudí strašne na Facebooku vytvárajú rôzne obrázky alebo statusy, v ktorých ma označujú, kde mi vlastne prajú šťastné a veselé Vianoce a ja som chcel byť samozrejme niečím iný, tak som sa rozhodol, že natočím toto video, pretože mi to príde také osobnejšie. Samozrejme ďakujem vám všetkým, ktorí ste ma označili, ktorí ste si na mňa spomenuli. Takže a ja chcem týmto videom vám všetkým, ktorí ste na Facebooku, aj mimo Facebooku, aj ktorí to video uvidíte, dokonca aj tým, ktorí ho neuvidíte, ale možno sa dozvedia, že nejaké video bolo, alebo sa to vôbec nedozvedia, zaželať šťastné a veselé Vianoce. Hlavne teda chcem, aby ste tieto sviatky prežili v pokoji, v radosti, bez zbytočných stresov a naháňačiek. To je odo mňa asi tak všetko, nebudem sa nejako rozkecávať, nech to video není dlhé, aj keď u mňa je to strašne zvykom a všetci to poznáte. Takže buďte šťastní, buďte sami s sebou, nenaháňajte sa zbytočne a keďže máme po Vianociach ešte nový rok, takže rovno spomeniem aj nový rok. Tak teda do nového roku všetko dobré, nech sa vám darí a čo je myslím hlavné, robte to, čo vás baví, to, čo máte radi. Nikdy sa nevzdávajte svojich snov ani cieľov a tak tam bude strih. No a čo by som vám ešte takto povedal, takže fakt len to jedno úprimne, nech sa vám darí, nech ste šťastní, nech máte pohodu, nech oplývate láskou v živote. Proste nech ste šťastní, šťastie je podľa mňa veľmi dôležitá vec, takže sa majte radi, ľúbte sa, držte sa, množte sa a hlavne to množenie a tam je zase strih. Držte sa, idem ja, čaute. Keďže som mal strašne veľa roboty pred sviatkami, tak som si povedal, že na sviatky si aj ja oddychnem trošku. Mne sa to nepodarilo. A včera, keď som sa dal započítať, že idem oddychovať, tak nakoniec som robil do rána, do 4:00, ale mňa pracovať baví, pretože to je to, čo robím rád. Takže ja idem a mimochodom pokazal sa mi chladič v aute, takže sme tu len tak náskok. Dúfam, že mi neodpalí motor cestou. Peace. A mimochodom ešte jednu vec. Ešte vám chcem povedať, že vlastne po sviatkoch sa vidíme, rozbieha nové projekty, nové veci, takže sa máte na čo tešiť. Môj vianočný darček pre vás síce žiadny nie je, pretože si všetky šetrím na budúci rok. Takže vidíme sa na budúci rok, teraz už naozaj čaute.